Zase problémy na montáži. Chýbajúci diel, meškajúci tovar, alebo dodávateľ, ktorý neberie telefón, keď ho najviac potrebujete. Zabudnite na stres. Hľadáte stabilného partnera? Vitajte v Klima Veľkoobchod. U nás nájdete všetko pre vašu prácu na jednom mieste. Ponúkame široký sortiment klimatizácií a inštalačného materiálu presne podľa potrieb vašich zákazníkov. Váš čas sú peniaze. Preto konáme rýchlo. Tovar držíme skladom a odosielame ho do 24 hodín. Máte naponáhlo? Zastavte sa a vyzdvihnite si ho osobne. I hneď. Za kvalitou si stojíme. Získajte pre svojich zákazníkov až 5-ročnú záruku a budujte si tak meno spoľahlivého profíka vo vašom regióne. Zasekli ste sa pri inštalácii? Nenecháme vás v tom. Naša odborná technická podpora je tu na to, aby ste každú zákazku úspešne a bezpečne dokončili. A to nie je všetko. Pomôžeme vám aj predávať. Po registrácii od nás získate profi promo materiály, vďaka ktorým oslovíte viac klientov. Spolupracujeme výhradne s profesionálmi, preto každú registráciu overujeme. Získate tak prístup k férovým B2B podmienkam. Zjednodušte si prácu. Registrujte sa ešte dnes. Klima Veľkoobchod, váš spoľahlivý partner pre biznis.